Tak, dotlač ho, poď. Pustiačka, hore ruky, predklon sa, makaj, dobre. A bež. Jemne pribrzdi. Nádherný štát robíš, Ivan, to je fakt super. Veľmi pekne. Dobre, pekne ľava, super. Rovným letom, výborne. Teraz sa mi naklon doprava, cítiš, ak to tam pekne nosilo. Pekne, to je ono. No, tento štart si asi hodím dneska na Facebook, lebo to bol fakt dobré. Tak, poď. Náklon doľava, točíme ľavu. Tak, poď ku kopcu. Tak, aby sme využívali to, že nám to pekne ten vietor na týchto miestach nás trošku zdvíha. Aj to možno to teraz cíti, že? Rovným letom, náklon doprava a zase sa vraciame. Tam je také miestečko, už sa vracaj doprava. Tam je také miestečko, ktoré je pekne nafúkované a on to nosí. Ono síce neudrží sa tam na tom svahu väčšine, ale hovorím, každá sekunda letu dobrá. Aspoň sa človek niečo naučí. Tak, rovným letom, pekne, super. Dobre, a teraz ešte daj ľavú zatáčku a teraz daj doľava, lebo aby si neletel ďaleko. Daj ľavú poriadnu ľavú. Poď, ešte ľavú, poď, ešte ľavú. Tak, rovným letom a náklon doprava. A pravú a už točíme na 5. Šup a dotočíme si pravú. Poď. A ideme na pristáť. Krásne, to je ono. Výborne, rovným letom. Jaká paráda. A to je ono. Dobre, len to nebrzdí príliš vo veľkej výške. Hej? Dobre.